morning is no good setup. Don't touch it yesterday. good weather. Sekundy, takže to je Dušan Ježil, druhé miesto k jednému, prvé kolo, druhé miesto tým 27, 233 tisíci. Bravo! Ešte polepšil, 2 minúty 23, 279 tisíci. Prvé miesto, Kristián! Bravo! Takže máme nového premožiteľa traťového rekordu 8-minútového roku Simone Fagioli, tento rok Christian Merli. Ešte raz opakujem, 2 minúty 15,425 tisícin. Obrovský potlesk pre... Takže vyhlásenie oficiálnej záverečnej klasifikácie absolútnej. Na treťom mieste sa umiestnil Dušan Neviežil, Česká republika. Na druhom Guy Demit, Luxembursko. A víťazom je Christian Merli, Taliansko. Christian Merli zároveň vytvoril nový tračový rekord pretekol na Dobšinskom kopci, ktorý má odnes hodnotu 2 minúty 15,425 tisícin sekundy. A takto sa do Dobšine preniesla atmosféra pretekov Formule 1. Aspoň na chvíľu. Of course, everybody which you are here, you know that we have a new king of the track. The new records of our track has now number 2 minutes 50 seconds and 425 thousand of seconds, and the king of the road is Mr. Christian Merli. Po dlhoročnej hegemónii Simone Fagioliho na minimálne rok preberá ocenenie za vytvorenie nového svetového rekordu, teda nového dobšinského rekordu, prepáčte, traťového. Pre Dobšinu svetový 2.15. 452 tisíc sekundy. Christian Merli.